Lenčochýr známy rozniesol sa slovenskými dolinami, že členovia združenia Prenáš Tomášo vyrazili na Horný Spiš, kraj to rázovitý nedočkavo očakáva ľudí z Juhoslovenska, aby ich obdaril svojou nehou a krásou. Belianská žďarská vidla, tri korunky, Dunajec a nádherné počasie už boli pripravení. Tomášovská partia skutočne sebavedomo vyrazila do čarovného kúta našej krajiny. Po hodine jazdy však na Zamarovciach nastal problém. Prasknutá hadička od čerpadla zastavila autobus. Aká maličkosť vie spôsobiť veľký problém? Našťastie šikovný šofér Jarko okamžite zohnal náhradu z Ilavy a nový dopravný prostriedok nás dostal konečne do Červeného kláštora. Meškanie však spôsobilo preklad aktivít. Na miesto na plte sa tak išlo do múzea. Dunajec nás počká na druhý deň. Dôkazom, že našich členov to vôbec nerozhádzalo, bol predsa samotný veselý večer. Si vlasy. Oh. Počítaj, počo sa? A teraz
keby ti to padlo. Nemáš pínkové srdiečko, ale zo srdiečka z lásky od nás takéto. A taký diarček, aby si mohla frajerov čísla napísovať. To už sa teraz značí domov. Áno. A kde sú tie srdiečky? Ale keby náhodou nebytieš. Ja tu tyk. Ja nemám ten všetko. Ale kúra má. Mario, koľko si dáš? Dobrý deň, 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 dobrý deň